Voda. Látka, bez ktorej žiadny tvor na tejto zemi neprežije. Práve ju hľadáme na iných planétach, keď na nej hľadáme známky života. A ňou sme pokrstení, keď v kresťanstve začíname duchovný život. Na lodi a na šírom mori však voda môže znamenať smrť. Napiť sa jej môže znamenať pre nás blízky koniec. Možno práve kvôli týmto vlastnostiam života a smrti, ktoré voda skrýva niekde v sebe, si niektoré kultúry mysleli, že celý svet stojí na vodách a jej temnú a tajomnú hĺbku považovali za niečo, z čoho všetko vzniklo. Dakedy dávno v antickom Grécku existoval jeden muž, ktorý o tom napísal filozofiu. Thales z Milétu bol na poli legendárnym Grékom, ktorý svojou múdrosťou a zručnosťou v počítaní uvádzal svojich krajanov do úžasu. Údajne vypočítal výšku pyramíd a presný deň zatmenia slnka. Mnohí z nás si určite pamätajú zo školy tzv. Thalesovú kružnicu, ktorá má na priemere trojuholníky, ktorých vrchol sa dotýka kružnice vždy v pravom uhle. Thales bol teda výnimočný mysliteľ, ktorý okrem matematických výpočtov priniesol svetu aj pravdepodobne prvú filozofickú a zrejme aj prírodovedeckú teóriu vôbec. Orientoval svoj výskum na pozorovanie pravidelne sa opakujúcich prírodných javov. A na čo prišiel? Že základom všetkého je voda. Ona je tou pôvodnou látkou, ku ktorej sa svet po všetkých svojich premenách vráti späť. A z akých pozorovaní vychádzal? Z toho, že všetko, čo je živé, žije vlhkosťou a čo je mŕtve, vysychá. Že zárodky všetkého sú mokré. Napríklad aj človek sa rodí vo vode. A pokrm je osviežujúci. Tieto pozorovania ho dospeli k záveru, že voda je životodárna a obsahuje produktívnu silu a ona má všetky vlastnosti, ktoré sú nevyhnutné a dostačujúce, aby z nich vznikla celá príroda. Tak ako sa voda môže zmeniť za určitých podmienok z kvapalného na plynné alebo pevné skupenstvo, tak sa za určitých podmienok dokáže zmeniť na čokoľvek iné v plynnom, kvapalnom alebo pevnom skupenstve. Podľa Thalesa voda už potom prestáva existovať, ale dáva zrod niečomu inému. Táto teória mala ďaleko siahle ozvuky. Rozpočala totiž obdobie antickej filozofie, ktoré nazývame raná grécka filozofia. Tak ako Thales aj mnohí iní myslitelia začali uvažovať nad základnou látkou, z ktorej je zložený celý svet a ktorá celý svet spája. Túto pralátku nazývali arché, čo sa prekladá ako počiatok. Arché mohol byť nejaký materiál, napríklad voda, alebo vzduch, oheň, alebo ňou mohol byť nejaký princíp, napríklad logos, rozum. Pod materiálom však ranní grécki filozofi nerozumeli niečo hmotné, matateľné, alebo oddelené od tvaru alebo sily. Toto oddelenie prišlo až neskôr. V materiále uvažovali ako o niečom nevytvarovanom. My podobným spôsobom uvažujeme napríklad o sile, energii alebo o elektrickom poli. Taktiež neuvažovali o matérii ako o niečom pasívnom, čo potrebuje silu zvonku, aby bolo v pohybe alebo v zmene. Materiál chápali ako niečo sebestačné, čo má silu k zmene už v sebe samotnom. V tomto zmysle boli mnohí ranní grécki filozofi materialistami. Nazývame ich aj hylozoistami, z gréckeho slova hyle látka, plus žitie, lebo si nemysleli, že život alebo duch môže existovať mimo hmoty. Záujmy tohto obdobia filozofie smerovali výlučne ku kozmológii, filozofii o stvorení a metafyzickom zložení sveta. Ostatné oblasti filozofie, ako je ontológia, etika alebo filozofia o poznaní,
boli len okrajové. Čo Thales rozpočal, v tom pokračovali jeho nasledovníci. Podľa nich však svet stojí na inom arche. Hej, díky za pozretie. Ak sa ti páči moja tvorba, môžeš ma podporiť tým, že klikneš na páči sa mi to, alebo sa staneš mojim odoberateľom. Taktiež mi môžeš prispieť finančným príspevkom na číslo účtu, ktoré nájdeš na stránke www.nacrtdeinfilozofie.sk.